Z kostolianskej náklade, aké neodklonia, to je výsledok kontroly obvodného úradu pre cestnú dopravu a pozemné komunikácie na podnet občana. Ten tvrdí, že viac ako 20-tonové nákladné vozidlá z Lomu Hradová poškodzujú statiku domov, najmä tých, ktoré sú bližšie ku komunikácii. Preto mestská časť Košice Sever požiadala o posúdenie návrhu na odklonenie ťažkej dopravy na cestu prvej triedy na obec Budimír. Na základe kontroly OBU pre cestnú dopravu a pozemné komunikácie mesto neuvažuje o odklone ťažkej nákladnej dopravy z uvedenej cesty. Dopravný podnik zaznamenal neoprávnené dobytia starých bezčipových kariet. Analýza za mesiace september a október 2012 dokázala, že celková škoda predstavuje pre dopravákov sumu vyše 3000 eur. Prípadom sa už zaoberá polícia. V súvislosti s neoprávnenými dobytiami starých bezčipových kariet Košický dopravný podnik upozorňuje cestujúcich, aby nepodceňovali prechod na novú mestskú kartu, ktorá je zároveň kartou druhej generácie. Pri starých kartách môže dôjsť k úniku osobných údajov. Nová mestská karta má vyšší bezpečnostný štandard. Je preto menšia pravdepodobnosť, že dôjde k úniku informácií. Na záver len pripomíname, že ešte viac ako 2 týždne máte na podanie priznania k dani z nehnuteľnosti, k dani za psa, k dani za výherné prístroje a k dani za nevýherné hracie prístroje, a to v prípade, že ste nehnuteľnosť nadobudli v minulom roku kúpou, darom, rozhodnutím súdu, dedením a podobne. Za psa, ktorého ste doteraz nepriznali, za predajné automaty a za nevýherné hracie prístroje, ak doteraz neboli správcovi dane priznané. Ak ste žiadnu zmenu nezaznamenali, priznanie nepodávate, výmer vám pošle mesto. Nezabudnite, do konca januára je potrebné podať aj žiadosť o zníženie alebo oslobodenie od dane.